Tak ahoj, vítajte na kanáli For Rogue and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na porovnávačku dvoch akumulátorových brúsok Einhell Axio versus Parkside Performance. Takže poďme na to. Do dnešnej recenzie som si pripravil dve uhlové brúsky z kategórie hobby náradia a dôvod je jednoduchý. Celá séria Parkside trpí nedostupnosťou na trhu a je problém si niečo kúpiť a práve preto tu mám značku Einhell, ktorá je, myslím, že dosť vyrovnaným súperom pre Parkside. A tak si ho poďme porovnať. Začneme teda cenou. Cena uhlovej brúsky Einhell Axio s 1/4 baterkou a nabíjačkou v kartonovom balení a dvojročnou zárukou ma to vyšlo na 130 €. U toho Parksideu je tá cena o niečo lepšia, je to 125 € s 1/4 baterkou a rýchlou nabíjačkou. Máte to celé zabalené v kufríku a je tu 5-ročná záruka. Obidve uhlové brúsky používajú moderný brushless motor. Ten batériový program u každého modelu je iný, u Parksideu veľmi obmedzený, môžete použiť 2 Ah alebo 4 Ah batériu, u Einhellu je batériový program pestrejší, máte tu batérie od 1,5 Ah až po 5,2 Ah. Takže nabíjačka Parkside zo spodu nemá možnosť upevnenia na stenu a je tu nabíjanie 120 W 4,5 A, ktorá vám túto 4 Ah batériu nabije za 60 minút. Nabíjačka Einhell má možnosť upevnenia nabíjačky na stenu, je tu nabíjanie 72 W 3 A a túto 4 Ah batériu vám to nabije za 75 minút. No a ja vám chcem ukázať ešte jednu malú zaujímavosť a to sú 3 kontakty na batérii a 2 kontakty na zariadení. A u toho Parksideu sú 4 kontakty na batérii a 3 kontakty na zariadení. Je to kvôli tomu, že Einhell používa technológiu, ktorá chráni batériu pred poškodením. U toho Parksideu všetci dobre vieme, že tá batéria sa dokáže podvoltovať a tým poškodiť. Ochranu zariadenia používa len stroj. Keďže vieme, že Milwaukee používa pokročilú technológiu ochrany náradia a taktiež batérie v jednom, kontakty na batérii, môžete vidieť, je tu 5 kontaktov na batérii a 4 kontakty na pätici batérií na nárade. Toto je naozaj pokročilá technológia, ktorú nenájdete u žiadnych z týchto dvoch modelov. Každá z nich používa niečo na svoju ochranu, ale nie je to dokonalé. Začneme vážením hmotnosti. Parkside so 4 baterkou 2422 gramov. A Einhell je tu 2261 gramov. Čo sa týka rozmerov, môžete vidieť, ten Einhell je užší, je menší a určite je ľahší. Ten Parkside pôsobí takým robustnejším dojmom, ale myslím, že obidve uhlové brúsky majú veľmi dobre spracovanú ergonómiu a pracuje sa s nimi taktiež veľmi dobre. Obidve majú umiestnené v madle kľúč pre upevnenie kotúča a taktiež pogumované prvky, či už na madle alebo na celom tele. Čo sa týka upevnenia madla, môžete vidieť, Einhell z vrchnej strany nemá možnosť upnúť madlo. No a môžete sledovať, u toho Einhellu je tu o niečo užšia prevodovka, takže je možné, že sa s ňou dostanete na menej dostupné miesta. Upínanie kotúča, u Einhellu klasická matica a u Parksideu je tu rýchlo upínacia matica. U obidvoch modelov je závit M14. A čo sa týka ochranného krytu, obidva modely používajú beznástrojový systém, ale u toho Einhellu je tu takáto spona, ktorú si treba odisťovať. A u toho Parksideu je tu taký polohovací systém beznástrojový, vlastne, že netreba nič odopínať, stačí to len posunúť. Má tam záretovaných niekoľko bodov. Taktiež môžete vidieť, sú tu rozdiely v ochrannom kryte kotúča. Každý z nich je úplne inak vyformovaný a podľa môjho názoru je lepšie na tom ten Parkside, ale dôvod si ukážeme neskôr. Tlačítko zopnutia je u obidvoch modelov umiestnené veľmi dobre.
na palec. U toho Einhelu je tu trošku problém, má to tu takéto zábrany, ktoré mne osobne trošku vadia, pretože mi to niekedy šúcha na prst a je to trošku nepríjemné, ale na to sa dá zvyknúť. U toho Parksideu máme ochránený motor filtrom, ktorý je umiestnený v madle. Nedá sa síce vymieňať, nedá sa odoberať, ale dá sa vyčistiť a vyfúkať. U toho Einhelu žiadny filter nie je, sú tu len mriežky na odvetranie batérie a motora. No a čo je dosť dôležité u uhlových brúsok a nedá sa ukázať, nedá sa opísať, sú vibrácie. U toho Einhelu cítim, že tá brúska vibruje minimálne a u toho Parksideu je to o niečo horšie. Takže pre ukážku vám to ukážem takým dosť nebezpečným spôsobom, ale sledujte. No a ja si teraz vyskúšam, pretože si myslím, že tá rýchlo upínacia matica nie je dobre vyvážená. Vyskúšam ju vymeniť za klasiku. No a použijem maticu, ktorá bola súčasťou Milwaukee CAX 125 a sledujte hladinu vibrácií teraz. S tou maticou klasickou je to o mnoho lepšie, ale tie vibrácie tam sú. Parkside 10 000 otáčok a kotúč zastavuje dobrzdením. No a Einhel 8500 otáčok a kotúč nemá žiadnu brzdu, takže zastavuje samovolne. No a obidve uhlové brúsky dostávajú brúsne kotúče a budeme brúsiť slzičku na tomto plechu, ktorá má predformovaný tvar. Takže najprv začneme takým jemným prítlakom a následne pritvrdíme. Takže mohli ste vidieť ten jemný prítlak, absolútne v pohode zvláda. No a pokračujeme performance. Takže ten jemný prítlak aj performanský, absolútne žiadny problém. Pokračujem Einhelom a začnem tlačiť doslova tvrdo na tú brúsku a uvidíme, po koľkých sekundách sa vypne. Takže mohli ste vidieť, takým tvrdý prítlak ju zastaví a pozrieme sa, čo spraví Parkside. U Parksideu pokračujeme to isté, volíme taký tvrdý prítlak. Aha. Tu som cítil, že ten prítlak som musel vytvoriť trošku väčší, aby sa vypla.
Mohli ste teda vidieť, aj tá Milwaukee uhlová brúska sa dokáže zastaviť, ale ten prítlak, ktorý som vyvíjal, bol už dramaticky silný. Myslím, že to už by nevydržala aj sieťová. Tak mohli ste vidieť to brúsenie u obidvoch modelov. S tým jemným prítlakom je to v pohode, dá sa s tým perfektne brúsiť, avšak keď sa pritlačí na tie brúsky, nie sú to nezastaviteľné stroje. Myslím, že ten Parkside Performance zvláda lepšie taký tvrdý prítlak na materiál. Je to o čosi lepšie, ale nie je to až taký veľký rozdiel. Myslím, že tie prítlaky sú dosť porovnateľné. Sú to len moje pocity. Side by side. Mohli ste vidieť, obidve brúsky rezali rovnaký materiál a videli ste, ktorá bola rýchlejšia. To zastavenie kotúča u Einhelu zhruba 1-krát, u Parksideu zastavenie kotúča 1-krát. Keďže každá uhlová brúska má úplne iný ochranný kryt kotúča, všimol som si veľkých rozdielov pri odfrkávaní iskier a sledujte to, ako iskry vyfrkávajú z Einhelu a ako z Parksideu. Aj tá maličkosť ako ochranný kryt je veľmi dôležitá, pretože u toho Einhelu vám do priestoru vylietávajú iskry, čo si myslím, že je spôsobené tvarom ochranného krytu. U toho Parksideu je to vyriešené podľa mňa lepšie, pretože je vyformovaný úplne inak a iskry lietajú len v smere rotujúceho kotúča. Pokračujeme. Začneme Parksideom, použijem 4 Ah batériu, ktorú mám plne dobitú pre test. Pre zaujímavosť, batéria je vyrobená 7. mesiac 2019, takže ide o dvojročnú batériu.
A kotúč použijem 125x1 mm, takže poďme na to, som zvedavý, koľko dvojročná batérie zvládne na jedno nabitie. Takže spotrebovaný prvý kotúč. Stav akumulátora, svieti tu už posledná ledka. Prvé zastavenie u Parksideu. Môžete vidieť, uhlová brúska sa už nezopne. No a kotúč 125x1 mm. No a uvidíme efektivitu na jedno nabitie 4 Ah batérie, ktorá je nová, a podotýkam, že sa pracuje pri teplote 4 stupne Celzia. Mám tu prvý spotrebovaný kotúč a na batérii je posledný level. Mám tu prvé zastavenie uhlovej brúsky a môžete vidieť, batéria už signalizuje úplné vybitie, takže batériu nebudem ďalej trápiť, nebudem mu preťažovať, pretože ona signalizuje, že ďalej nemôže robiť, pretože má v sebe ochranu proti podvoltovaniu. No a môžete vidieť, toľkoto som minul z druhého kotúča, použil som nový a poďme si teda zrátať odrezky. Tak a máme tu záver. Podľa môjho názoru to bolo neskutočne vyrovnané, pretože mohli ste sledovať efektivitu na jedno nabitie batérie a taktiež rezný a brúsny výkon. Je to úplne identické. Ten Einhell je trošku lepšie ergonomicky spracovaný, pretože je tenký a ľahší. Je oveľa lepšie odvibrovaný ako Parkside. U toho Parksideu je problém s tou rýchlou pínacou maticou, ktorú odporúčam vymeniť. Tie vibrácie stroja budú omnoho lepšie, ale nebude to top. Parkside tu má ale filter na ochranu motora a závit. Ochranný kryt u Einhellu je to úplná katastrofa, pretože mohli ste vidieť, tie iskry lietajú aj do priestoru, nie len v smere rezu. No a mohli ste vidieť efektivitu na jedno nabitie batérie. U toho Parksideu s dvojročnou batériou 4 Ah spravilo 45 odrezkov a spotreboval som na to jeden celý kotúč a druhý sa načal. U toho Einhellu to bolo na jednu štvorku baterku 47 odrezkov, spotrebovaný jeden kotúč a druhý sa načal. Takže každá flexa má svoje výhody a taktiež svoje nevýhody a je len na vás, pre ktorú sa rozhodnete, pretože vy sami najlepšie viete, čo je pre vás dobré. Na druhej strane musím povedať, že ten Parkside
nie je dostupný celoročne, takže to je dosť veľký problém a práve preto som vám ukázal Einhell Axio ako dokonalú náhradu za Parkside Performance. Ak vás ale neoslovila ani jedna z týchto úlových brúsok, mám tu pre vás Milwaukee CAX 125, ktorá je v cenovej kategóriu niekde okolo 500 €. Je možnosť použiť až 12 Ah batériu, ale po tejto batérii a práci s ňou vám odpadne ruka. No a ak vás dnešné video sklamalo tým, že som málo zapájal Milwaukee CAX 125, ak by ste chceli vidieť porovnanie s jednou z týchto dvoch úlových brúsok, napíšte mi to dole do komentára, určite niečo pripravím. Ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisku som vložil link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa vám dnešné video páčilo, dajte like, potvrďte odber a zvonček, aby vám už neušlo ďalšie video. Ahoj!